A je to tady. No, tak jeden. Zadu ako? Pohode. No, dobre. Dobre. Odskakujete, Míňo. Dobre, kľudne sa cezo mňa predejte, hej? Ja zvolňujem. A už můžete začít odpočívat. Ešte nie, ešte robiť. Míňo, musíme ísť tak, aby sme neodpali Zizuho proste. Nebo ideme rovinu. Tak krása, Zizu 130, Milan 190. To mám také, že už sa dostávam do dačok. zóny. Tak chápam, jdu. Ale také, aby bol Zizu OK, dobre? Jo, to si řekne. Kľudne sa predejte cezo mňa. Ježiš, to budem. Tak. Ono teraz v tom zjazde bude jedno. Tam nám Jožko a Zizu bude utekať asi. Dobrý. Dobrý Zizu. Jo, v pohodě. Kuba taky. Já jsem úplně v pohodě. Teďka už odpočívám. Odpočíň a na rovine ideme na to. Kľudne sa ty zarad nakoniec a pôjdeme od Jožka. Rovinu. Nie, ja to prejdem. Za chvíľočku. Za ním Jožko, ja, Jakub, Zizu a Falty. Snažme sa pomaly a to zradiť. Pôjdem do 11:30. Desať, Ja mám problém nejaký. 5, 'Míňo, aký problém? Tie tepy sú moc vysoké. Jedu do 12. Do 12. 12:30. 12:30. Falty. 5. Ale ty nezrýchluj. A máme Faltyho na vojse? Jo. 13:50. Falty, budeš ma trhať. Jo, už jsem si dělal dozadu, jo. Ja mám problém. Chceš se schovat? No, Musím ísť, hej. tak já jdu za Mila. Jdu za Faltyho. Skúsim sa vydýchať, hoši. Ale tie tepy sú moc vysoké. Kolik nej? Radšej poďme kratšie špice do 30, do 40 sekúnd. Ak Milan odpadne, tak sme na 2:05. OK. Asi to tak vyzerá. Já jdu 13:30. 14:30, jo. Ideme na Akladu, po ňom zase krátky zjazd. A už viac menej rovina až pod kopec. Já si udělám fóra. Na mě nekoukejte.
10. 5. Pojdu do 15:30. 15:30, jo. Fauti do 17:30. 17:30. 16:30, OK. 17. 17? Jo. OK, toto je len zjazd, preto som ťa predbehol. Ostávaj vzadu, kým sa vládzeš držať, možno sa to Hej, zlepší. ja viem. Kokot panák prijebaný zase mimo háku piče. Sme v polovici. Všichni. Poďte za 45. Dobre. Zabudajte piť. Píte. 10. 5. 24:30. 10. 5. 26:30. 27:30. 5. 28:30. 'Za Faltym pôjdem ja, dám Deadpool, pokiaľ budem môcť. Ok. Oka. Radšej stabilnú míňu ako nejakú raketu. Ja viem, nebo ja viem. Vy, aby ste sa vydýchali. Piče aj s panákom, kurva! Toto ďalšiu križovatku na minimape napravo. Taká Slepá ulica. 10 sekúnd. Chce zo mňa. Nemám už. Nemám. Oka. 3. Pôjdem do 32:30. Poď. Jo. Hej, 33:30. Pět. 35. 35. Jak nám něžně dát najevo, že jsme sračky, jo. Tak piču. Od dneska hádžem míčky po deťoch. Kurva, to zdvíha FTP. Hovno, míčky, nože. Tady už asi každej za svý. A dojet 4 nejlepší. Ešte sa držte, niekto potiahne jeden. Tentokrát to bude ešte rovinka. Jo, a to taky nejsem pevný. Dobre, skús sa držať iba. Jeden ťahajte špicu po tú rovinku. Na rovinke sa prelejte. Zizu, No, bez. já jedu prostě, co jedu. Dobre, to už je aj tak, choďte radšej 5. Takže aj len aby ste to došli. 160. 140 už. 33 minút priemeroval. Ako začnú banery, tak rovinka. Poďte ešte 30 sekúnd na rovinu. 20. Poď, dýchaj, iba toč. Iba toč. Poď. Dobre, nezrikujte špicu. Iba držte sa. Iba sa držte. Máte to dobre, je to kontrolované.
trháte sa. Už sa dobiehame práve. Dobre. Suri trošku vzadu, ale nevadí už. Suri, dojdi si to v tempičku. Poďte vy 4. Poď. 40 sekúnd. Super. Poďte. To 20 sekúnd. 20. 15 sekúnd. Poď ešte. Posledný kick zo sedla. Poď. Neboj, poď, iba to dojď, iba toč. 10, 9, 8, 7, 6, 5, poď, 4, 3, zvolnite. Chalani, mega výkon.